Čau. Som tu a proste som tu. Toto je video, kde budem hrať Battle Royale. Bude to fakt dobro. Ja som ešte iba jedenkrát som hral túto sezónu. Tento vlastne chapter, lebo som chapter 6 ešte nehral. Keď hral? Nehral som. Ale dobré, že sa vrátili superhrdinovia a takéto, lebo chapter 5 to som miloval a hej. Až tak som to miloval, že aj toto som si trošku zaľúbil. Game found. No. Ideme na to. Konektík. Nebudem to vôbec radím ináč. Na to, že natáčam, to je super. Wow, to je smut. Podľa mňa to ono nevie, že natáčam. Ale hej, je to ok. Takže hej. To je lepšie než predtým, sa mi zdá. Tento bol tak smut. Keď robím toto, tak vidíte, že to nie je najlepšie, ale hej, je to ok. Hopa. Hej. Počkaj, ešte niečo musím zahrať. To je dobré. Dobre, laučili sme sa a pôjdeme asi tam do mesta. Tam? Dajme tam. Tam. Tam najbližšie, ale keďže je to najbližšie, tak je to OK. Dobre, iba 99, ja som myslel, že to bude 100. Aj keď vlastne 99 je skoro 100. Tak. Pôjdeme sa. Ide typek. Kde išiel ten typek? Tu. Za mnou. Nie za mnou. Som rýchlejší, som lepší. Ja idem. Si dám, ja idem. Tak som sem asi nemal ísť. Čau. Čau. Dúfam, že sa už nevidíme. Dobre. Aké dobré veci. Tam je friend request. Ja mám iba 60 zlata. Tak si friend request asi nedá. Koľko stojí friend request? Stojí 800. Ja mám 800. Mám len 60, dobré. Okay, storm is coming toward us. Oh my god! Čo je to? Čo je to? No poď za mňou. Poď. Kde sa kúkaš? Nie. Bol zlatý. Mám ešte jednu. Využijem na tohto týpka. Som je naozaj robil. Juuu! Dobrý pes. Instakill.
Oh, hell no. Oh, hell yes. Nie wiem, czy to, ale to pekło. Gdzie neki tipi ga bi sam to nekako použil? Ideme. Balónek, balón. I wanna pop a balloon. Dobra, idziemy na echo. Tak, to idziemy na echo. Mówię, że on ma balon. A ja chcę balon. Ako získal balon? No, chcę balon. A! No! No co? To było dobre wideo. Super.